Dnes vám ukážeme v praxi, ako na poraste prevrúblujeme ovocný strom. Najskôr urobíme zárez na medzikmeni. Tento rez musí byť šikmý a doplnený oproti jazyček, ktorý nám pomôže lepšie spojiť jednotlivé časti. Rovnako si pripravíme aj vrúbel, teda ušľachtilú časť. Zvolíme si približne rovnakú hrúbku a urobíme na ňom rovnaký šikmý rez s protijazyčkom. Potom obe časti jednoducho spojíme tak, aby do seba pekne zapadli. Na záver spoj pevne zaviažeme, aby sa vrúbel dobre uchytil a mohol začať rásť. Každý krok, ktorý sme urobili, teraz umožňuje tejto rastline rozvíjať sa a rásť do plnej sily.